Takže vítajte v tomto videa, čo bude informačka. Takže najprv chcem povedať, v popise budete mať link na moje úplne nové video. A keď sa mi to podarí, urobím obrazne. Tuto by ste mali niekde kliknúť, len neviem ešte ako to robiť. Pozrite sa. Ešte keď to spravím, uvidíme. Potom chcel som povedať, že teraz budem asi chvíľku mať pauzu, bo neviem, kedy mám spraviť toto, akože video, ale dneska ešte pridám štipcový challenge s párkom, takže ešte niečo. Informačka je, ako viete, informačky sú to, že hovoríte, čo budete natáčať, čo budete teraz robiť. Ja teraz budem robiť asi challenge čo najviac, pokúsim sa nejaké tagy spraviť, len bez friends tag bude trochu ťažší, lebo natáčam teraz na táto mobil a potrebujem nejaký svoj, lebo akože ja mám svoj, ale neviem, že sa natáčam. Takže by som mohol toto povedať. Takže čaute, dovidenia, toto som chcel povedať. Takže nové na koniec videa bude takto. Dovidenia, do počutia, čaute.